To... Dobre, 1,8%, to sme tu ešte nemali. Priatelia, musím povedať, že dodnes si veľmi živo spomínam na tento obrovský kopec s vysokými gradientmi. Bolo to už po nejakých 50 km asi, čiže už to bolo celkom namáhavé. A tie 2 km naozaj boleli. Ale zvládli sme to, tak si vychutnajte nejaké riadne strmé úseky. Bolo to veľmi často cez 20.